Jaj. Stále sa na mňa hneváš? Bože, tak ako to mám odčiniť? Prečo musíš ty všetko vždy do babra tílo, čo? Neviem. A bohužiaľ je to tak. A mňa to mrzí. Sadni si. Poď si sadnúť, prosím. Siedol? Sorry, nemám chuť. Kapola. Kto? Mladá Stračinová. No tak to s tebou nebudem rozoberať. Ale prestám, povedz mi toho. Tak po nastupnici od 1 do 10. A kapola. Nebudem ju známkovať. Prestám, známkujú. Ale no tak... Dobre. Boli sme v aute? Áno. A bolo to celkom fajn. A to je celé. Počkaj, ja v tej vete cítim ale. Ale? Ale? Čo? Sa mi zasekla noha vo volante. To nemyslíš vážne. Počkaj, akože počas toho, ako ste to... nechajme to tak, dobre? Pane Bože, tak takéto niečo sa mi nikdy nestalo. Čo? No, tak ja som mrštný, vieš? Tak... No jasné. Jasné? Jasné! Vieš, ako nám to z Gabi vždy v posteli klapalo? Mm-hmm. Kováč, to keby si videl, to bol ohňostroj. Mm. Aký ohňostroj? Nazdar. Poslavy nového roka sú ešte ďaleko, nie? A Júla tu blúzni. Čo blúzni? Aké blúzni? Je to tak? Nič, rozprávame sa o babách, vieš. Práve sa mi Šimón zdôveril, že skoroval s mladou Stračinovou. Čo? No. Šimón? Áno. Zasekla sa mu pritom noha vo volante. Stačilo, hej! Dobre, ale veď čo? Pane Bože, Bohuž je moderný farár. Veď on má preto pochopenie. Nech mimochodom, keď už o tom rozprávame, čo ty a najmladšia Stračinová? Čo? Prosím? Čo prosím? Však veď, Bože môj, veď sme medzi chlapmi spolu. My si takéto veci môžeme povedať. Vidím, aké oči po tebe hádže aj. Do nemocnice išla po teba. Áno, dobre, išla, ale s Ivankou sme iba priatelia. No, ty si chlap v rozpuku, vieš. Ona je do teba zamilovaná. Ale, Julo, nezabúdaj na to, že som kňaz. No, dobre, ale toto nemusíš robiť, toto povolanie do konca života. Ale... Veď áno, Boh ťa pozná, pochopí to, keď sa ti trochu zapália lítka. Ona dobre. Je krásna žena. Julo, nechajme to tak. Ja mám s Ivankou taký kresťanský vzťah. Aha. Aho. Dobrý. Dobrý. Ja som prišla upratať.